V tomto momente je už všetko pripravené na to, aby sme odštartovali veľkú formáciu Deti Pompom a pripravené sú mažeretky zo súboru Spirit Senica s názvom choreografie Piriatky. Pripravené sú už mažoretky zo súboru Dreams, Kysucké Nové Mesto, názvom choreografie Wings. Believe it.
A pripravené sú už detičky, malé mažoretky z súboru Edith zo Staškova.